Tak, vítam vás pri ďalšom dieli Pokémona, finálneho DLCčka, že poďme pokračovať v príbehu. A čo to tu máme? Myslím, že sa máme prihlásiť do nejakého... Jak sa to volá? Hej, do nejakej ligy. Ja neviem... Kade? Asi tu. No. Bude asi toto ono. No, toto by mohlo byť. No, podľa hudby už ty povieš, že ideme bojovať. Docela evil úsmev, ale tak... Ukáž sa, či si sa zlepšil od minulejška. Alebo nie? No, čakal som, že budeme bojovať, ale zase zduchal, alebo čo spravil. Čakaj, to je... To mám všetkých poraziť? Čiže ja potrebujem získať tie body na to, aby som ich mohol vyzvať. No, uvidíme, čo to povie. Ideme sem niekde. Čka, taká drobnosť. OK, to by mohlo byť. Nechcel zrovna toto. No, tu máme nejaký rejdík. Pozrieme sa, čo tu... Flygona už mám, tak to nič.
tým sa nebudeme zbytočne zdržovať. Tento ma aj tak chytil hajzel. No. Keď to budem väčšinou bojovať asi teraz, tak ideme skúsiť. Pravdepodobne budú všetci 2 na 2, takže uvidíme. Uvidíme, čo to povie. Ja som to mohol dať takto a takto, bolo by to lepšie. Pozrieť ďalej. To som si nevšimol, zrovna som myslel, že to je kameň alebo čo. Nevadí, zdrháme. To je ten prvý smrad. Čakaj. Tu je nejaká jaskyňa. V jaskyni som ešte nebol, takže to by som mohol vyskúšať. Čo to tam? To je ten levík? Ale neviem, či ho mám u kasa. A mám, ok, takže s Bohem. No, čo máme tu? Toho už mám. Skúsime, či ich porazí. Čo
OK. Zvládol to. No a kde bol... Čiže niekde hen tam predo mnou asi? Alebo toto? To čo tu dali? Hotovo? OK. To vyzerá tak... A na nich je, že tam je 100 budiásky, ne? No, a ideme sa popýtať, čo tu máme robiť. Kde si? No a čo to teraz spraví? To je ten stĺp, celkom neustále má. O, magmortar. Ideme robiť spolu sendvič, to si robíš prdel. No, poďme skúsiť, teda som zvedavý, čo to bude zač. No a čo mám robiť? Aha, čiže ja mám s nimi bojovať, aby mi tie ingrediencie dali. Dobre, teda, tak poďme. A jak sme ďaleko? No.
na koho čo. Asi najskôr dáme dole jedného. No, vlastne ja môžem spraviť toto, oživiť spolu obi dvoch. Takto. No, ani nestihnem. No, ďalej tu máme čo? Sú ďalší nejaký? Majonéza? No, tá chce tiež bojovať. A hneď ten chcela niečo ukázať. Vám, že to nebude to, čo myslím. No. No, toto nič. Aha, ja si tu nemôžem... Ne? No, čo chce ukázať? Mu dám správnu odpoveď.
že... Vajca, olej. A skúsim asi majonézu. To je hotovo všetko? OK. Ideme ďalej. To môžeme zase? Čakaj. Aha, ja môžem len jedno z toho. Tak potom si nechám len chili. Jalapeno, tak to si dáme. No, chce pár vajec. OK. A tento. No, tak to si radšej dáme bitku, lebo body nemám. Zatiaľ netučím ani ako ich získať. Dáva, ty vole. Magmar? A Vileplum ešte? No. Thank you.
No, momentálne mi to asi nevadí moc. Keďže to je posledný. Teoreticky by to mohlo byť aj všetko. Dúfam, že to bude stačiť. No, takže počkať, jak to spravíme. No, toto tu máme cibulku. To je všetko? Ako to sa nedá otočiť? Okay. No dobre, môže byť. O, takže som prešiel. No, som zvedavý, čo má. Zaujímavé.
Čo som čakal, že to odpingne jak na pingponku. Rotom. Docela sa čudujem, že ho to nezabilo. Ale toto musí padnúť. OK. Celá bolalo, ale tak vlastne ubral aj sebe. A ten Mew je docela slabý. Koľko toho ešte má? Čiže on má ešte ďalších, ty vole. On má šiestich. Čiže to je... nie je moc efektívne. Ani to není moc efektívne. Žere, aké byli. Dúfam, že ma nezabije teraz. No, dobré, ale... Au, tak toto už bolo. No čo tu máme také, čím by som mohol prispäť? Asi toto si dáme. Čo tam ešte na mňa vysolí ďalšie? Magmortar, klasika. Má ešte troch. By chcel vedieť, odkiaľ sa bere ten damage.
teraz... OK, toto sa mi hodí. Čakaj. Toto by mohlo byť docela... To bolo čo? Ja asi zvyšuje speed, to preto išlo. Nepomôže, pretože sídru nepotrebujem. Čakaj, prečo mu to... Iba polku. Dúfam, že ho to zabije. Dobre. Že jeden problém dole. No, tak toto dojeba vral.
Dobre, takže prvého máme dole. Nejaké body, nič. No, tohto smrada mám. To si robíš prdol, že oni ma nevyliečili. Čkať, Diugong? To som si není úplne istý, či tu mám niečo také. Rozmýšľam, čo na ňo dáme. Celá dole.
No a teraz som zvedavý. A, dobre som trafil, nemám ho. Tufím OK dvakrát, takže to nič. Aj Magmara máme dvakrát, takže to nič. No, to bude asi všetko zatiaľ. Tu máme ďalšiu sídru, takže to môže ísť preč. No, ideme sem ešte raz, lebo potrebujeme liečiť. To hľadáme. No, to je síce pekné, že congratulations, ale kde sa dajú tie body získať? To by ma zaujímalo. Vzadu. Ja aj on spí, preto tam vyskakujú akési chujoviny. Ešte má ďalší? Koľko má? OK, len týchto troch. Ešte niečo dal na ramo. Hm.
aj chcel, ale... No. No. Kam strhá, ty vole? No, je tu niečo zaujímavé? Tu sa dá chytiť normálne Sizer? Aha, Happy Me. Čakaj, ale tu asi mám. Chcem vidieť, kde. Tu je divoký Sizor. Aj to je Rhyhorn, ja že tam malý Gibu beha. Aj to je môj? A hej. A už tu není. Alebo som len niekde špatne? Prečo tu on furt stojí? No, idem pozrieť do jaskyne. Zase len útok. Thank you.
No, nezavádzaj. Tam máme nejaký... Vás to zavádza nejaký malý krokodil. No, to je kraj, čiže tam nechcem ísť. Klasicky. Tu ich je nejak moc. Ah, vedel som, že ma chytí. Asi nemám proti nemu. A mám toto. Čo? To je asi ten oný. Ja je to ten vták, toho mám. Zatáčať. Čaká toto čo? Čo? Jaj, to je inkej, toho nechceme. Tu je Grimer, toho mi už dosť poslal, čiže to nepotrebujem. Tam je ten tukan a to tam bol ďalší. Ja jen ten malý, okej, toho nechcem. Toto vidím na maka, čiže... Poď sem, teba nemám. Thank you.
Počkaj, toto teraz idem kam? Idem správne? No, vyzerá to tak. Toto je čo? Čo to je? Aha, to je hentenový. Kasa, teba mám či nie? Nemám. Tak poď, pôjde so mnou. Odíš. Toho myslím, že tiež nemám. Výborne. No, mohol by to byť niekde už aj rovno Gloom. Teraz netučím, či tohto oného máme. Tu je Vileplume rovno, aha, na to. Som nečakal, ale pôjde so mnou. By som ho najskôr musel paralyzovať. No, čiže pozrieme sa do boxov, či ho tu máme. No, vyzerá to, že nemám.
Hada mu naložíme. No, dobre, to bude easy. No, dobre, ďalší do zbierky. Zas mám... Ono to reálne aj glumie, aj hente noni. Škoň Wildpluma už máme. Teoreticky. Keby som tu mal na to tie kamene. Čakaj sám. Bye.
ďalšia vec je... No a rovno si z neho spravíme aj Belosoma. No, ďalej čo tu také máme? No, zaujíma ma, jak sa dá... Počkaj, to som... Kde som? Aha, toto chcem. Jak sa dá ten inkej vyvinúť? To už si absolútne nepamätám. Počkať aj ja. Ja som si... Aha, toho asi mám, okej, tak potom nič. No. Že level 30, pokiaľ držím Nintendo Switch dole hlavou, iba v handheld móde. Tak to asi teraz nič. A dá sa Malamar chytiť niekde? Iba v raidoch, ok, tak... to momentálne nič. Máme, to nechcem. Sidru tiež nechcem. No, tak toho bude treba. Toho nemáme, takže to si bude treba chytiť. Ďalej, čo tu máme? Počkať, on keď je... A
lietajúci, tak to by som mohol dať aj Thunderbolt. No, našupuje môj. No, ak sa nemýlim, tak tomu to stačí len... Počkať... Len toto. A mohol by sa vyvinúť. Tak dáme ešte takto. Swordens? Dobre, ide sa vyvíjať. Tak to nechcem. No. Coastal Bion, Savannah Bion, Canon Bion, čiže toto potrebujem. Tam si nájdem oného. No, čiže tohto získam iba cez raid. Tuto je Elekid, Electavas a spol. To budem až potom riešiť, pretože tam sa teraz nechcem ísť. Magmortar bude tiež len z raidu. No, čo ďalej? 43. I Alchremie. Tá Alchremie bola v tom raide jednom, ty vole. Ktorom? Musíme sa tam ísť pozrieť. No, toto určite nebolo ono. Ne, to je výbrava.
Nebolo to niekde tuto, v týchto? Tuto som asi nebol, pretože... Alektabas, výborne, tak... Toho si chytíme rovno. No, pozerám tu alchemiu, kde som videl. Čo mi kde bolo, ty vole? Ešte čas, tak by som si ho rozbiť vôbec. Tak už viem, ktorá to je.
No. Čiže jedine toto. To viem, čo je. No. Ale to je... Pičkový, to bude prúser. Čakaj, čo je dobré proti? Dobre, necháme takto. Ja tam mám stýlové útoky, čiže to by mohlo zabrať. Kanon. Počkaj, skúsim dať Metal Sound najskôr. Tak to som riadne dosral toto. Za koľko ten zasraný nový? Pienko rozmizne. Aspoň že len niečo si buberajú. Môžem? A? Okay. No, to už nemôžem ako môže. Posledný útok.
skontrolujeme Pokédex. OK, ideme ďalej. Čo tu máme? Kingdra zase len z oných, z raidov. No, po Orinkorio ide Slowpoke. To je zase v nejakom Coastal biome, či jak sa to volá. Počkaj, kde to je? To je tuto niekde v tomto, to ešte nemám celé prejdené, čiže to potom. Počkaj, tam ešte toho, čo si chýba ďalšie. Tam je ešte Chinchou. Chinchou je zase v kanóne, čiže tam až potom. Ďalej tu máme potom Pavúkovi. Aha, Tyrogue Hitmonlee Hitmonchan, Hitmontop. Potom idú títo traja. Ďalej tu máme čo po Miniorovi. Ide jasné, Kranidos s Rampardosom. Tých si tiež niekde potom zoženiam. Čakať, Kranidos je kde? Ten bude asi v kanone zase, jasné. Počkaj, hovno. On je len v Scarlet. No nič, to asi budem musieť nejako zohnať. Potom je tam Micina a Cicina. Počkaj, áno. A Skarmory, Skarmory je... Počkaj, tento sa kde dá chytiť? Ten je zase v kanóne, čiže tam až potom. Skarmory je v kanóne. Lusl a Minun to bude zase... Počkaj, oni sú v kanóne obidvaja? Hej, v obidvoch verziách. Ďalej, hen tento Skregie z Crafty tu je. Sú zase v kanóne. Vidíš, Goleta mám, toho by som si mohol rovno vyvinúť. Čo potrebuje? Nič, len level 43. Tak to sa ideme pozrieť. Toho by som mal mať niekde tu. Tu si. Čakať. Tohto si dáme sem normálne do boxu. No, nahádžeme mu tam nejaké... Čakaj, asi tieto skôr, tie sú také menej vzácne. Dáme ich tam asi 5 zo začiatku. OK, stačí. Shadow Balmu, jasné, že... Sandstorm, on má Sandstorm. Heavy Slam, čakaj, miesto čoho? Asi ničoho. Phantom Force nechceme. Ďalšieho máme Porygona, na toho som zvedavý jak hovado, kde sa dá chybiť. Ten je zase v kanóne. No, Joltik ma zaujíma. Aj ten je v kanóne. Buildum. Aj ten je v kanóne, tam je toho jaksi moc. No a ďalej máme čo? Kde sme skončili?
počkať, čiže tam je ten... Hej. Čiže nemám Belduma. Ďalej. Sil, ten bude kde? Ten je v Poláre. OK, tam som ešte nebol. Ďalej tu máme aj Laprasa. Ten je tiež v Poláre. Quillfisha máme, ale jak ho vyvinúť, to netuším. To je čo? Čiže level up, keď pozná nejaký útok. OK, takže boxes. Kde si? Tu si Quillfish. Čiže zase dáme, ja neviem, ale 5. No, a uvidíme Barič, či jak sa to volá. Až to je čo? Minimize nechceme. Spikes nechceme. Brain by sa zišiel. No a toto je to, čo potrebujeme. Pin missile? Miesto čoho? Asi ničoho, lebo to je slabúčke, ešte to nemá 100% lonu. Toxic spikes nechceme. OK, a už sa rovno vyvíja. No, OK, Solosis tu je. Teda mám ho, alebo je tu nový? To 48. Není tu, teda nemám ho. Ten je v Polári. OK, takže tam teraz nepôjdem. Potom je tu Snubble. Snubble tiež nemáme. Ten je kde? Ten je v Polári zase. Toto bude tiež v Polári, to je jasné. No. 161 je... Počkaj, tam ešte toho nejak iba. Alebo nie. Vulpix. Aha, toho mám. Potom je Duraldon. Ten bude asi... Ten je tiež v Polári a ten sa vyvíja s čím? Použiť nejaký predmet. OK, a toto je nejaký nový vývoj. A potom je ešte nejaký... Takže ukáž sa, tu je ešte jedna taká srandička, boxes, počkaj, ja si najskôr toto z DLC 2 dám preč, nech mi tu nezavadzajú, no a tuto bol jeden, tento, driplin, ktorý keď ho... Čo to má vedieť? Dragon Cheer? No, kasa. Že on má len...
No a ten útok má kedy? No moment, to mi nejak nevychádza. To kedy sa on vie naučiť? Čakať. Aha, už vidím, ono je to nejaké TM-ko. Tak to sa idem pozrieť. To je TM-226. To tu ani nemám. A jak ho získať? No, okej, čiže zatiaľ to necháme tak. No a to už sú potom len... Tam je Bulbasaur, Ivysaur, Venusaur a oni sa... On sa dá normálne v Coastal biome chytiť? Tuto niekde beha Bulbasaur? Charmander je kde? Ten je v savane, Squirtle je v kanóne, potom je tu aj Chikorita, tá je v Coastali tiež. Cyndaquila mám, ale je aj v Polári, potom je tu toto Dial, ten je v savane. Trikov je tu v kanóne, Torčik, Polári, Mudkip, Coastali, to je tiež hen tam, Turtwig, kanóne a ten bol aj ako nejaký gift, možno že ho aj mám, neviem. Potom je tu Chimchar, ten je aj ten bol ako gift, ale je v Polári. Piplup v Polári, Snivy v savane, Tepik v kanóne, Ošavot v Polári, potom je tu Chespin v Polári aj v kanóne, Froaky v Coastale, Rowlet v savane, Litten v kanóne, Popliv v Coastale, potom je tu Grookey, Skorbunny, Sobo. Ty vole, a toto je čo? Nejaký dračí Entei, ktorý je len v Scarlet.
Potom je tu ten Raiko, čo vyzerá jak ten oný z Horizonu. No a potom je tu Iron Leaves, Walking Wake, nejaký... Terapagos, či čo to je pre Boha? To je tiež Paradox? Nie, to je nejaký Terapokémon. On má nejaké... Jaj, to je hento? On má rôzne formy, až 3 dokonca. A potom je tu nejaký... Pecharund? To je čo pre Boha? To je len eventový Pokémon? No tak... To bude ešte zaujímavé. Toto dúfam, že sa bude dať nejak zohnať. Autoveda. No, čiže toto sa... Toto je čo? Coastal Rest Area. OK, takže ideme sem. No a spravíme to takým štýlom, že... Tuto si dáme pauzu. A potom pôjdem popozerať tých ďalších Pokémonov, ktorí mi chýbajú, hlavne tí štartery, ktorí sú tu. A tak ďalej. Pôjdeme rozbiť ďalšieho toho deliťáka. A potom sa uvidí. Takže ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.